Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes si predstavíme ďalšie novinky ohľadom Farming Simulator 22 platinovej edície. No a dnes nás konkrétne čaká vylepšené sadenie a harvestovanie stromov, čiže rezanie stromov. Takže poďme na to. Tak áno, ako sme si v úvode spomenuli, tak nás to čaká vylepšené sadenie a rezanie stromov, tak si to poďme ukázať. Ako prvé tu máme nové druhy stromov, konkrétne tu máme 3 druhy stromov, takže máme tu borovicu lesnú, to je táto tu na kraji, potom tu máme nejakú klasickú borovicu, no a nakoniec sa nám tu bude objavovať aj sekvoja, takže budeme môcť pravdepodobne normálne ťažiť aj sekvoje, čo bude super, a nejaký nábytok z toho vyrábať alebo nejaké ďalšie produkty. A vyzerá to ozaj pekne, pretože vidíte, že každý ten kmeň toho stromu má tú svoju charakteristiku. Sekvoja, krásny hrubý hnedý kmeň, borovica, taký tenký kmeň, borovica lesná, tam má takú tú klasickú farbu nejakého toho lesného porastu. A vyzerá to pekne. Takže máme tu takto pridané nové druhy stromov. Takže ešte raz pre rekapituláciu, máme tu borovicu lesnú, potom nejakú klasickú borovicu. A konkrétne ten názov je Ponderosa Pine. A potom tu máme sekvoju. A tá sekvoja vyzerá ozaj tak mohutne a parádne. Takže na to sa naozaj teším, keď budeme ten strom potom buď zrezávať, alebo možno ho budeme aj sadiť, pretože k tomu sa chvíľko dostaneme. Máme tu možnosť aj sadenia. Tak, predstavili sme si tieto 3 typy stromov a vidíte tuto dole je písané, že viac ako 20 000 stromov je pripravených na sadenie v mape Silverrun Forest, takže môžeme tu celkovo sadiť, rezať stromy a tak ďalej. A máme tu potom popísané tie rôzne druhy tých stromov, máme tu tú borovicu lesnú, klasickú nejakú tú borovicu, sekvoju a prvú tu máme klasickú nejakú tú borovicu, Ponderosa Pine, a že sa vyskytuje väčšinou v hornatých regiónoch západno-severnej Ameriky. Je to veľmi distribuovaný kúsok do Severnej Ameriky a celkovo sa používa ako stavebný materiál a drevo palivové. Potom tu máme borovicu lesnú, je to veľmi používané v západno-severnej Amerike. A to drevo sa používa na výrobu chatiek a rôznych ďalších príbytkov a ďalších budov, ktoré sú tam vyrábané z dreva, pretože väčšinou vieme, že Amerika stáva viacej tie drevodomy ako klasické domy. No viete, príde tam tornádo, zomelie to, tak potom postavíte nové. Tak je to možno trošku aj menej nákladné. A celkovo sa môže tento typ používať aj ako palivové drevo, a v niektorých častiach sveta je to populárne ako pre zalesňovanie. No ako poslednú tu máme sekvoju a sekvoja je známa svojím červeným drevom. Má to taký ten svoj červený kmeň, ako môžete vidieť, taký hnedočervený. A je tiež ideálna aj na zalesňovanie. No a potom tu máme ďalšiu novinku v rámci Farming Simulator 22 platinovej edície. No a to je konkrétne sadenie stromov. Takže máme tu takúto sázačku na stromy spolu s bagrom Volvo, ktorý možno si časom budeme predstavovať ešte možno v nejakých faktčítoch, uvidíme, ale sázačku si budeme predstavovať v ďalších faktčítoch, takže na to sa môžete tešiť. A takto môžeme potom sadiť jednotlivé stromčeky. Tuto máme plus ešte k tej sázačke na tie stromy ďalšie vybavenie. Máme tu napríklad aj rôzne rezacie nástroje, potom sú tu rôzne uchopovače stromov, a potom tu máme takýto uchopovač stromov asi aj s pílovým kotúčom pravdepodobne. No a plus ešte aj takýto ďalší nástroj, ktorý ani neviem úplne, že k čomu slúži v tom lesnom hospodárstve, ale to sa možno čo skoro dozvieme. V prípadne možno v nejakých ďalších faktčítoch, takže uvidíme. Celkovo toto máme ukázanú tú sázačku tých stromov trošku zbližšia. Máme to dokonca nahodené na Volvo EC250DL. A môžeme takto to spolu s týmto strojom používať. No a funguje to úplne jednoducho. Do tejto sázačky sa nasadia malé stromčeky, malé sadenice stromčekov.
a potom normálne vám to vysádza tie stromčeky do toho. Tuto krásne vidíte, ako sa to naplní tá sázačka tých stromov. No a potom normálne idete s tým sadiť. A máme to písané, že to dokáže pojať až 240 stromov, čo je celkom zaujímavé. Pretože ako 240 stromov sadiť na jeden krát, to je celkom slušný počet stromov. A podľa mňa to bude úplne super, že takto môžeme na jeden krát, keď si to naplníme, vysadiť rovno 240 stromov. A nemusíme potom stále odbiehať to doplňať, takže paráda. No a samozrejme, keď nasadíte niektoré stromy, tak po určitom ich veku je ich dobré zrezať, pretože sú staršie, alebo tam môžu zavadzať. Môžu tam vyrozať nové stromy a tie staré treba dať preč. Tak tu máme aj nejakú harvestovaciu techniku na ich odstraňovanie. Máme tu napríklad Impex Hannibal T50, Volvo EC250DL a toto Volvo sme videli aj v kombinácii s tou sadičkou stromov a plus možno tam môžeme dať aj nejakú tú rezačku na tie stromy. Potom tu máme Volvo EC380DL spolu aj s harvestovacou hlavou, čo znamená, že tie stromy môžeme aj odrezať. Ďalej tu máme Komatsu 911.5X3M 2011. Tento stroj od Komatsu je taktiež na harvestovanie stromov. A ešte tu máme potom aj Komatsu 951. Takýto harvestor. Akurát možno rozdiel v tomto, že tam bude trochu iný výkon. A samozrejme vidíte, že tento harvestor má pásy a tento 951 má kolesa. Potom tu máme ďalšie rôzne nástroje, ktoré budeme používať v tom lesnom hospodárstve, ako je napríklad tá sadička. Je to značka Risutec SKB240. Potom tu máme rôzne tieto upevňovače tých drevených klád. Potom rôzne rezačky, rezacie nástroje a tak ďalej, čo je naozaj super. A tej techniky na to lesné hospodárstvo tam bude naozaj veľa. Samozrejme, že mapa Silverland Forest bude predovšetkým zameraná na tú lesnú techniku, takže ako úplne sa tam môžeme vyblázniť s tým drevom. A plus môžeme na tie stroje dávať rôzne konfigurácie, rôzne rezačky, nastavce. A tuto vidíme to Komatsu s pásovou konfiguráciou a máme tu nejaký ten rezací nástroj na to odrezávanie tých stromov. A vyzerá to ozaj pekne, no. Takto taký stroj a môžeme pekne rezať stromy. Tuto vidíme dokonca ukážku, ako prídeme napríklad s tým Komatsu k tomu stromu. Tu sa nám ukáže taký prúžok, že tu môžeme asi rezať a zapneme to a odrežeme celý strom. Samozrejme tieto nadstavce niektoré budú také, že iba odrežú strom a niektoré budú samozrejme aj s tým odvetvovačom, že odrežete strom a rovno odvetvíte ten strom a narežete si ho krásne na tie drevené logy a potom to môžete priamo predávať a rovno na vlak, exportovať to a tak ďalej. Alebo plus to pridávať ešte aj do production procesu. No a prečo spomínam production proces? Pretože ten nám tiež pribúda do Farming Simulator 22 v rámci lesnej ťažby. No a v rámci tejto lesnej ťažby ten production proces bude spočívať v celkom zaujímavých veciach, ale to si potom ukážeme v ďalšom videjku. No a ako môžete vidieť, tak tuto na spodu ešte máme od John Deere 843L-ko. A tento stroj je na to zvážanie toho dreva, ako vidíte, tak ako jediný on dokáže prepravovať dokonca až dve klady naraz. Samozrejme, že máme na to aj navijaky, ktoré dokážu tie klady prepravovať naraz, ale ako samotný stroj tento to dokáže automaticky, že uchopí dve klady, dva stromy a môže ich prepravovať alebo zvážať smerom dolu alebo niekam, kam budeme potrebovať. Pre dnešné faktčity ohľadom sadenia a rezania stromov v rámci platinovej edície Farming Simulator 22 by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnoťte lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní určite budeme zaoberať touto lesnou technikou a platinovou edíciou Farming Simulator 22, konkrétne 15. novembra. No a nezabudnite takisto čeknúť aj náš Discord a takisto čekujte aj Instagram a TikTok, kde dávam rôzne ďalšie novinky a informácie. No a ja sa s vami lúčim. Čaute.